Ešte raz ma to veľmi mrzí. Ja som si myslela, že toto je bio, hej? Hej, ale to, že je to bio, neznamená, že na to nemôžeš chytiť alergickú reakciu. To je pravda. Aj tak je to jedno. Chlap, kvôli ktorému som to robila, si to aj tak nevšimol. Počúvaj, hlavu hore, Beuš, hej? Ešte stále by si na to mohla byť horšie. A to je ako? Ako ja. Dobre, ja chápem, že si za to asi nešťastná. Nie, Beuš, ja som to takto nemyslela, hej? O to je... Je láskavý, hej? Je dobrý, hej? Snaží sa byť pozorný, ale... S ním je to stále len taký orál. Proste... Že je ukecený ako rádio, Bože. Počúvať, Beuš, on je taký trtko. Hej? Rovnako ako ten, ako sa volá ten doktor. Travec, hej. Ich EQ rovná sa 0. No, počúvaj. No, ale aspoň sa o tebe niekto zaujíma. Počúvaj. Nevzdávaj to s primárom dokonalým. Ani ja to nezdám s Otom. Dobre? I keď... Je tu niekto? Čo? No, nič to neznamená. Ani to nikdy nebude znamenať, to je len taká online četovačka. A ďalej? Čo ďalej? Je odvážny, je taký seriózny. Prepáčte, že ruším. No čo je, čo kúkate? No, tak čo ste nikdy nevideli? Alergiu na očné tiene? Mm-hmm. Jarka, máte sa vrátiť na stomatológiu, nejaký urgentný pacient. Jasné, poďme. Idem. Dobre. Počúva, ešte pokrcáme, dobre? Dobre. Hlavne to nevzdýva. Hej, ešte máš šancu. Malinka, áno. Už to vieš? Čo? Primárej maj čakajú bábetko. To fakt? Ďakujem. K čomu? No k dieťatku predsa. Áno, to už sa stihlo rozkriknúť. Tak tu v nemocnici si nemôžete ani prdnúť bez toho, aby o tom nevedelo celé oddelenie však, kladatnice. Aj my vám gratulujeme, pán primár. Ďakujem. No. Dieťa, to je... No to je dar! Ale čo dar? Dieťa, to je zmysel života. Mne, keď sa narodila malá myška, ja som ako vymenený. Každé no, ráno... že sme si to nestihli všimnúť. Čo sa robí? Primár Révaj čaká dieťatko. Aha, gratulujem. No, i keď neviem, či je k čomu. Už viete, čo to bude? Nie. V každom prípade si to dobre vychovajte, aby ste nedopadli ako ja a môj syn, ktorý zo mňa robí deda jednej kukučke, keby jednej, dvom kukučkám.